Myslím si, že je to skvelý priestor, kde na jednom mieste pod jednou strechou je veľmi veľa rôznorodých aktivít, ktoré mladým ľuďom a študentom hlavne dokážu priniesť nové obzory. Je tu potenciálne ich možno budúci zamestnávateľ. Dokážu tu stretnúť kopec inšpiratívnych ľudí a nazbierať aj niečo mimo takých tých iba školských hlavíc. Na najdovčensi sme už boli viackrát a vždy sa tešíme práve na túto akciu, pretože vnímame, že tu je veľa študentov, veľa ľudí, má to naozaj popularitu, zároveň sme hlavný partner, čo aj svedčí teda o tom, že sa naozaj radi chodíme. Čo ale radi vidíme je, keď napríklad mladý študent má okrem štúdia uvedené v životopise aj nejaké vlastné projekty alebo nejaké samoštúdium, ktorému sa venuje, lebo nám to zase ukazuje jeho angažovanosť, jeho záujem o vlastný rozvoj a je predpokladom na úspešnú adaptáciu u nás vo firme. Ľudia, ktorí prídu sem, chcú niečo dosiahnuť. Zaujíma ich to a to je to, čo hľadáme v tých ľuďoch. Mať okolo seba toľkých mladých, motivovaných ľudí, to je niečo super. A veľmi rád som tu opäť. So people who are studying here should not just concentrate on pure IT. They should concentrate on how can they leverage IT with the business and the industries.